Rímskokatolický kostol svätého Andreja a Krista Kráľa v Koši. Kostol vznikol na mieste pôvodnej kaplnky, ktorá bola z dreva. Z neho potom po zväčšení obce veriaci svojpomocne roku 1360 až 1389 postavili kostol zasvetený svätému Andrejovi apoštolovi. V roku 1940 až 41 priečne k starému kostolu bol pristavený nový, pseudorenesančný bazilikárny priestor. Pri vstupe do chrámu vidíme chrámovú loď, delenú stĺporadím na trojlodie. Dlažba je z benátskej travertínovej dlaždice. Pri projekcii boli použité novorománske prvky. Klenba je krížová, železobetónová bez rebier. Poteší nás svetelnosť farieb a vzdušnosť priestoru. Na stĺpoch, ktoré oddelujú jednotlivé lode, sú umiestnené sochy. Starý oltár a socha na ňom symbolizuje svätého Andreja so šikmým krížom. Kostol je charakteristickou ukážkou stredovekých cirkevných stavieb. V pravej bočnej lodi je oltár so sochou Jána Nepomuckého. Chýbajú tu dve vzácne sochy svätého Benedikta. Dňa 6.12. roku 2000 sa realizuje prvýkrát na Slovensku premiesňovanie časti kostola. Gotickú svätyňu zo 14. storočia po trojmesačných prípravách prevážajú k novému kostolu približne 1700 metrov vzdialenému od starého kostola. Zo starého chrámu Božieho, pod ktorým sú náleziská uhlia, sa rozhodli pamiatkári zachrániť práve túto vzácnu svätyňu zo 14. storočia. Pri tejto udalosti si dovolím odcitovať úvodnú časť listu, ktorý nám zanechal dôstojný pán farár Ján Tvrdý. V roku pána asi 1409, teda pred 531. rokom, sa stavala v Koši prvá vynikajúca verejná budova, rímskokatolický kostol. V tom chráme Božom cez dlhé stáletie znel chválospev vašich predkov. Tam sa obetovala nespočetne krát obeta nekrvavá, omša svätá. Tam sa zachovalo množstvo duší neporušených, čistých, milosťou Božou okrášlených pre život večný. Tam sa živili duše našich predkov slovom Božím. Tam boli posilnené toľké a toľké duše chlebom nebeským. Tam prijímal vás a vašich predkov všemohúci Pán Boh za svojich synov a dcéry. Tam ste sľubovali manželia a manželky vernosť a lásku v dobrých i zlých okolnostiach života. Tam ste toľkokrát boli v zármutku, v nešťastí a opustenosti potešení. A ten staručký chrám Boží, ktorý toľkých už videl odprevádzať na cestu večnosti, to drahocenné dedičstvo vaše sa odoberá tiež na odpočinok. Ten milý biely detko náš, vyplniac dni svojho povolania, odovzdáva miesto druhému, novému kostolu. Toľko z listu.
Sú to slova aktuálne aj dnes, i keď ich čítame o 60 rokov neskôr. Spomienka na svojpomocne vybudovaný chrám Boží, chvála poctivej roboty obyčajného človeka, záchrana skvostov histórie pre veliaci ľud, pre rozkvet duchovného života celého okolia. Veď kraj, v ktorom žijeme, je kraj, kde sa potrebujú ľudia modliť, ale aj pracovať. ideme dole teraz.
mám dojeb ešte do piče, kurve, kráve. A to je tu ľudí, kurva, na onom do